Quest for Glory 2 je pokračovanie úspešnej adventúry s RPG prvkami. Je to hra, ktorá ponúka otvorený svet a je len na hráčovi, ako vyrieši jednotlivé problémy. Pôvodnú EGA verziu vyrobila Sierra v roku 1990, no ja budem hrať VGA verziu z roku 2008. Remake, ktorý vytvorila spoločnosť Tierra, novšie AGD. Vývoj druhého dielu stal $450,000. Predalo sa vyše 100,000 fyzických kópií. Bola to posledná EGA hra Sierry na SCI engine, takže v ďalších svojich adventúrach sa chceli venovať už len VGA grafike. Nakoniec ľutovali, že vývoj nepretiahli o pol roka, aby mohli implementovať novú grafiku a aby sa vyrovnala vtedajším hrám. Po vydaní hra dostávala rôznorodé známky. Hráčom sa veľmi páčila, no kritika bola niekedy nemilosrdná a dala aj nižšie hodnotenie. Recenzentom sa páčila interakcia so svetom a náročnosť puzzle, na druhú stranu sa im moc nepáčili animácie, no na tie sa dalo zvyknúť. Porovnávali hru s prvým dielom, pretože ten sa stal veľkým úspechom ako hybrid adventúry a RPG, preto aj pre Sierru bolo veľmi ťažké prekonať originál a zaujať novým dielom. V tom čase vychádzal 5. King's Quest od Williamsov, takisto od Sierry, ktorý bol vo všetkých smeroch lepší a bol vydaný na CD s dubbingom, takže druhý Quest for Glory to mal ťažké. Treba spomenúť dvojicu Lori a Cory Cole. Tento manželský pár vytvoril prvé 4 diely Quest for Glory, podobne ako Ken a Roberta Williams vytvorili sériu King's Quest. Cory začal v Sierre pracovať od roku 1988 a so svojou ženou neskôr vytvoril prvý diel Quest for Glory, ktorý bol na začiatku pomenovaný ako Heroes Quest. Cory je známy aj pre logickú hru s prvkami adventúry z roku 1991 a Sierre pomáhali aj s ostatnými hrami a sériami, napríklad s King's Questom, Space Questom či Police Questom. Lori dokonca pre 5. King's Quest nadabovala hlas kráľovnej Izabely, ale 5. Quest for Glory, ktorý bol už v 3D, vytvorila bez Coryho. Remake vytvorilo AGD Interactive, vyšiel 24. augusta 2008 po dlhých 8 rokoch. Chceli ponechať atmosféru a šarm pôvodnej hry, všetky jej dialógy, postavy a lokácie a prerobiť ju do tej podoby, akú chceli manželia Cole. Ich prvými remakemi boli prvé dve časti King's Questu, ktoré vyšli v roku 2001 a 2002, takže skúsenosti už mali a po Quest for Glory 2 urobili tretí King's Quest v roku 2011. Tieto tri remakey si tu tiež neskôr rozoberieme. A prednedávnom v roku 2019 vytvorili už v novom štúdiu Himalaya novú RPG adventúru Magic Initiation, ktorá je odkazom na Sierru, King's Quest a Quest for Glory. Dostala slušné hodnotenie, tak ak máte chuť si zahrať podobnú novú hru v starom štýle, bežte ju vyskúšať. Nájdete ju na Steame a GOGu. V prvom diele sme s našim hrdinom zachraňovali stredoveké fantasy mestečko Spielburg, v druhom sa na lietajúcom koberci presunieme do úplne iného sveta, arabského púštneho Šapejru, ktoré akoby z oka vypadlo Aladinovi alebo rozprávky 1001 noc. Zo začiatku mi výber prostredia moc nesadol a ani umelecky sa mi nepáčilo, ale počasie som si zvykol. Autori vďaka novému prostrediu aspoň mohli vymyslieť nový príbeh a postavy či monštra, proti ktorým budete bojovať. Mestu Šapejr a jeho obyvateľom musíte pomôcť, pretože ich trápia 4 silní elementáli. Okrem toho tu bude plno iných úloh, ktoré si môžete prečítať opäť na nástenke v gilde bojovníkov. Alchymista od vás bude chcieť, aby ste mu priniesli časti púšnych potvor, ktoré potrebuje na výrobu protiedu a ďalších experimentálnych poušnov. Šialený kúzelník Kipon Laffin požaduje, aby ste mu doniesli časť z dervíša, ktorý je pri oáze na púšti. Zaujímavé je, že tento predmet ste mu mohli opakovane nosiť a tak rýchlo zbohatnúť, no v remakeu to odstránili. Je tu striedanie dňa a noci, takže po meste sa môžete prechádzať aj večer a do ďalšieho dňa sa môžete vyspať. Veľa eventov sa spustí len v určitý deň, takže niekedy nebudete mať čo robiť a budete musieť čakať. A to je zdĺhavé a niekedy aj nudné, no cez voľný čas môžete trénovať svoje schopnosti. Napríklad hodíte 1000-krát kameň a zvýšia sa vám okrem hodu aj štatistiky sily, agility a vitality, čo sa hodí. Podobné veci ste mohli robiť v jednotke, že ste dokola liezli po strome a zvyšovali si tak štatistiky. Tu tiež môžete liesť, čarovať či bojovať a zlepšovať sa v tom. Je tu veľmi veľa odkazov, napríklad hneď v úvodnej scéne nájdete vesmírnu loď Enterprise zo Star Treku, scéna karavany je podstou filmu Lawrence z Arábie z roku 1962, je tu odkaz na film Casablanca zo 1942 roku alebo bratov Marxov. V magickom obchode Kipon Laffina nájdete tiež nejaké odkazy, napríklad bábiku princeznej Rosely zo série King's Quest. Odkazov je samozrejme viac. Názov finálneho mesta Razer, kde sa dostanete na konci hry, je v podstate anagram pre Sierru.
Na začiatku som si vytvoril skúšobný charakter a moc som nerozmýšľal, aké vlastnosti alebo skilly si vylepším. Strávil som v hre 1,5 hodiny a snažil sa zorientovať v meste. Bez mapy si ani neškrtnete a ak si dáte uličky mesta v originálnom podaní, tak veľa šťastia. Autori urobili z mesta labyrint, čo ma vôbec nepotešilo, pretože je to hneď na začiatku a keď budete chcieť ísť opakovane k nejakým postavám, budete musieť znovu a znovu prejsť labyrintom a celým mestom. Odporúčam vybrať zjednodušené mesto. Potom sú všetky slepé uličky zavreté a nestratíte sa. Ide totiž o to, že v kapsách máte len zlaťáky, za ktoré si v novom meste nič nekúpite. Musíte najskôr nájsť zmenáreň. Keď ukážete obchodníkovi peniaze, ten vám povie, kde presne sa zmenáreň nachádza. K nej sa dostať je veľmi komplikované a bez peňazí si nekúpite ani mapu či kompas. Keď budete mať mapu, tá vám pomôže v orientácii, kde ste a keď nájdete jednotlivé lokácie, môžete sa medzi nimi rýchlo presúvať, no mesto mohli urobiť jednoduchšie a nie takto zložité. Pretože veľa hráčov to odradí hneď na začiatku. Po čase mi to už vďaka mape nevadilo. Vďaka mape sa potom veľmi jednoducho presúva medzi lokáciami a keď budete mať peniaze, kúpite si všetky veci, ktoré potrebujete. Na námestí vám obchodníci predajú rôzne keramické misky, vaky na oblečenie alebo ďalší vak na vodu, ktorý budete potrebovať, aby ste prežili v púšti. Môžete kúpiť kyticu a dať ju nejakej ženskej postave, napríklad Dinarzad pri zmenárni, no tá je skôr na diamanty, takže u nej s kvetmi nepochodíte. Môžete ju skúsiť aj poboskať a uvidíte, čo sa stane. Táto väčšia interakcia s postavami je výborná a oživuje svet. Stačí, keď dáte ikonku úst na seba a môžete si vybrať z viacerých možností, pokiaľ je nejaké NPC na obrazovke. Taká enchantresska vyžaduje slušné správanie, inak vás vyhodí z domu. Takže ju musíte najskôr pozdraviť, vypiť si s ňou čaj a ak ju urazíte, tak sa jej ospravedlniť. A vstup do jej domu je veľmi zložitý. Musíte odpovedať správne na 3 otázky, inak vás dovnútra nepustí. V meste je ďalej šialený mag, ktorý sa stále chechtá. U neho si môžete kúpiť kúzla alebo magické lano, ak ste zlodej, a potom tu je alchymista, ktorý vám predá liečiace potiony, olej alebo protijed. V inventári máte obmedzenú nosnosť, takže keď budete mať príliš veľa predmetov, budete preťažení. Ja som ten problém nikdy nemal, pretože s bojom alebo vrhom sa automaticky zvyšuje sila, takže toho viac unesiete. Keď sa zotmie, námestie sa vyľudní a obchodníci zavrú svoje obchody. Nikam sa nedostanete a v uličkách mesta vás môžu prepadnúť vrahovia. Ak sa s nimi nechcete stretnúť, môžete si ísť dať večeru do hostinca a vyspať sa do rana. Bol som rozhodnutý ísť cestou zlodeja, pretože bojovník mi prišiel až moc priamočiary, aj keď sa môžete stať paladinom a mák zas môže používať len kúzla a nevyskúšal by som si boj. So zlodejom sa nemôžete stať paladinom. Ja som aj tak robil rôzne nekalosti a česť mi klesla pod 50. Na paladina potrebujete aspoň 75. V hrách a RPGčkách väčšinou hrávam za zlodeja. A tu s ním môžete používať aj kúzla, pokiaľ mu dáte aspoň 5 bodov do mágie a tým si vytvoríte hybridnú postavu. Postupne v hre sa môžete potom zlepšovať a cvičiť. So zlodejom sa dajú vykrádať baráky, môžete sa ticho plížiť a vstúpiť do gildy zlodejov, takže to má veľa výhod, alebo aspoň to som si myslel. Tých barákov na vykradnutie nie je veľa a do gildy zlodejov sa vstúpiť nedá, takže smola pre môjho zlodeja. Ak chcete nejaké nočné kšefty, musíte urobiť zlodejský pozdrav pri zmenárni. Dinarzad vám povie, aby ste prišli ďalší večer a označí vám potenciálny dom, ktorý môžete vykradnúť. Musíte tam prísť o polnoci a dať si pozor na prichádzajúcich chlapov. Jeden vás ani nezaregistruje, taký bude ožratý. Inak sa dá schovať napríklad do skrine a získať veľa cenností, ktoré potom prinesiete späť k Dinarzad. A tá vám dá podiel z lupu. Môžete okradnúť aj kovača, pod kovadlinou sa ukrýva jeho skryš, no na jeho odvalenie potrebujete značnú silu. Quest for Glory 2 ťaží na nelineárnosti, otvorenom svete a plynúcemu času. Každý deň sa stane nejaká udalosť a vy ju môžete, ale nemusíte vidieť. Preto treba každý deň detailne preskúmať mesto, či sa tam niečo nové nestalo alebo nepribudlo nejaké NPCčko a pamätať si svoje schôdzky s inými postavami a dodržiavať ich. Hlavný príbeh sa veľmi pomaly rozbieha, zo začiatku budete počuť od ľudí len nejaké náznaky alebo proroctva. Počas dňa musíte piť a jesť, v meste sa dá kúpiť nejaký proviant, ktorý hrdina automaticky použije, ak je hladný, no jedlo máte zadarmo v mačacej krčme, kde máte aj stále ubytovanie. Vždy tam môžete prísť a požiadať o jedlo alebo pitie. A večer tam je nejaký program, buď vám jedna mačka zatancuje, alebo príde básnik a zarecituje báseň na vašu počesť. Ak ste prvý diel dohrali a máte savey, môžete si importovať postavu a pokračovať s ňou. Ak nie, to nevadí. Hra sa dá pohodlne hrať aj s novým charakterom.
Jednotlivé skilly sa dajú namaxovať veľmi rýchlo, ak viete, čo máte robiť. Taký lockpicking si vylepšíte hneď pri prvých dverách tým, že sa o opakovane budete snažiť odomknúť. A zvýši sa vám aj inteligencia a obratnosť. Len pozor na vyčerpanie, pretože môžete pritom zomrieť. Ak sa zabudnete a budete celý deň chodiť prikrčený v stealth mode, to vás môže tiež zabiť, pretože nebudete mať staminu. V púšti pri Griffinovi sa môžete vycvičiť v lezení a okrem toho si s ním môžete skúsiť pokecať, ale moc mu rozumieť nebudete. Chcel by to slovník. Ako vyplašíte, klesne vám česť, tak pozor na to, ak sa chcete stať paladinom. Z nových skillov spomeniem komunikáciu. Čím ju máte väčšiu, tým môžete zjednávať s obchodníkmi lepšiu cenu. V gilde bojovníkov sa môžete trénovať v boji na blízko, no keď vám klesne stamina na nulu, budete si musieť odpočinúť. Môžete bojovať a trénovať proti úhore. Tá sa dá ľahko poraziť už na začiatku so zlodejom, len to príšerne dlho trvá. Súboj mi zabral asi 15 minút a najhoršie bolo, že som za to nič nezískal. Len sa mi vylepšili trochu štatistiky. Kľúčové je byť trpezlivý a počkať si, kým zaútočí. Útok bodnutím dykov je oveľa rýchlejší než jej s oštepom a občas sa vám môže podariť aj kritičák. Ak uskočíte, zlodej sa náhodne vrhne vpred, je to jeho najsilnejší útok, no nie vždy sa aktivuje a žerie veľa staminy. Súbojový systém je tu celkom fajn, numerickou klávesnicou sa môžete pohybovať po boisku, môžete používať dva typy útokov, nepriateľsky môžete odraziť alebo uskočiť, alebo ako správne načasujete, tak sa mu rýchlo vyhnúť. Zlodej je ale veľmi slabý a budete mať problém zo začiatku niekoho zabiť. Neskôr, keď budete mať namaxované štatistiky, tak sa to dá. Ak chcete už od začiatku bojovať, tak si vyberte bojovníka. Nepriatelia dokážu uskakovať, brániť sa štítom, odrážať vaše rany a celkovo sú nepredvídateľní, preto musíte sledovať ich pohyby. Potom tu sú monštra, proti ktorým budete musieť použiť oveľa inú taktiku. Ak viete, že súboj nezvládnete, vždy sa dá utiecť. Nepriateľ vás bude pár obrazoviek naháňať, ale potom to vzdá. Pri súboji môžete nechať počítač, nech automaticky bojuje. Ak hráte za bojovníka, ten má už od začiatku štít a dokáže odrážať nepriateľské útoky. Ak hráte za mága, v uličkách mesta môžete nájsť pomocou detekcie mágie tajný vchod do kúzelníckeho inštitútu Technosérie. Aj keď máte málo bodov v mágii, tak môžete toto miesto nájsť, no potom vám dá čarodej test, ktorý musíte zvládnuť. Ak si chcete zabojovať proti inému kúzelníkovi, môžete vyzvať Lafina v jeho obchode. Na to musíte mať veľa many a všetky kúpené kúzla, inak to nepôjde. Je tu jedna obrovská vonkajšia lokácia, podobne ako v prvom diele, no v dvojke je prázdna a nezaujímavá, pretože to je nekonečná púšť. Je tu minimum zaujímavých miest, ktoré môžete navštíviť a bez mapy budete slepo blúdiť, až sa stratíte a nebudete vedieť, kde je sever, až nakoniec zomriete. Pomôže kompas, ktorý sa dá kúpiť, aby ste vedeli, kde je mesto a takisto si nezabudnite zobrať veľa vody a kúpiť nejaké liečiacie poušny. Dá sa kúpiť jaštier, ktorého môžete použiť k rýchlejšiemu presunu, no hneď ako vás napadne nepriateľ, tak ujde. Nájdete ho opäť pri meste za ohradou alebo na vedľajšej obrazovke, keď s ním budete mať lepší vzťah. V púšti je nebezpečno a stále vás bude niekto napadať. Lupič je z nich najľahší, má jeden útok a keď sa od vás vzdiali, hádže nože. To je jeho najnebezpečnejší útok, inak ho dáte v pohode aj so zlodejom, keď sa trochu vycvičíte. Spadnú z neho peniaze, tak sa dobre na ňom cvičí a aj bohatne, aby ste mali na lepšie predmety. A keď daný deň nemáte čo robiť. Potom tu je obrý škorpión, ktorý vás dokáže zabiť na jednu ranu. Dajte si pozor na jeho chvost. Keď sa začne kývať, chce vás chytiť klepetami a zautočí chvostom. Z neho potrebujete jednu časť pre alchymistu, ale pre zlodeja bude ťažké ho poraziť. Dá sa to, ak sa poriadne vytrenujete, budete poznať jeho útoky a použijete na neho mágiu. Potom tu je jaštier, toho som ale moc často nestretol a bol silný. V noci sa v púšti objavia nové monštra, napríklad humanoidný šakal. Ten je jednoduchý, pokiaľ sa neukáže celá tlupa, no aj tak sa dá zvládnuť, pretože idú po jednom. Parádne monštrum je Ghoul, ktoré má veľa schopností a je to v podstate mák, aj keď to od jeho vzhľadu nečakáte. Myslíte si, že to je obyčajná zombie, pritom je na takej úrovni ako napríklad Lich. Ak ste pri ňom blízko, vypluje pod vás jed a keď sa vzdialíte, začne si regenerovať manu alebo čarovať na seba fyzický štít, takže takýmto pľuvancom si bude získovať čas, aby si dal dokopy manu. Ak ste od neho ďalej, môže na vás hodiť granát v tvare lebky alebo poslať ohnivú vlnu. Tieto kúzla ho stoja veľa many a keď sa im na začiatku vyhnete, potom nebude mať manu a bude ľahké ho zabiť. A ešte sa dokáže na krátku dobu odhmotniť, takže ho nezraníte normálnymi zbraňami.
Záver hry sa odohráva v meste Raseir. Tam pôjdete s karavanou, keď zachránite mesto od elementálov. Od Šapéru sa líši ako Severná Kórea od Južnej a je to v podstate zrkadlové mesto, čo sa týka vzhľadu a aj k domu vládne. Šapér je demokratické mesto, kde je voda zadarmo, môžete jej mať koľko chcete, nie sú tam žiadne zákazy a môžete sa prechádzať po meste aj v noci. Keď prídete do Razeiru, všetko začne byť šedé, budú od vás chcieť víza a je zakázané sa pohybovať po uliciach v noci. Za vodu si zaplatíte ťažké peniaze a po meste nestretnete normálneho obyvateľa, len stráže. Väčšina ľudí ušla alebo zavrela svoje obchody a prežili len tí najsilnejší. Inak je mesto takmer totožne s prvým, len je akoby zrkadlovo otočené. Aj krčma, do ktorej vstúpite. Len nebudete spať v kráľovskej posteli, ale s krysami, ktoré vám budú brať prikryvku. Ak mám pravdu povedať, prvý Quest for Glory sa mi páčil oveľa viac. Všetko bolo lepšie. Hudba, príbeh, zasadenie. No aj pokračovanie sa oplatí zahrať. Na svet druhého dielu si treba chvíľu zvykať, hlavne kým získate mapu a vymieníte peniaze. No a kým sa príbeh trochu rozbehne, pretože veľmi dlho trvá, než sa začne niečo diať a budete mať pocit, že so svojím hrdinom stále len spíte a jete. Inak je to fajn pokračovanie, ktoré by sa dalo skôr označiť ako za RPG než adventúru.